Vieš, že každý raz, keď položíš mobil na bezdrôtovú nabíjačku, tak mu ukrajuješ zo života? Neboj, nezomrie ti zajtra. Ale predstav si, že by si každý deň jedol pizzu o 2 ráno. Chvíľu fajn, ale počase ti srdce povie, bratu, končíme. A to isté robíš baterke. Za všetkým je typek menom Nikola Tesla. Tesla v roku 1891 vyvinul tzv. Teslacievku a začal posielať elektrínu vzduchom. Ľudia kúkali jak na kúzelníka. Kámo, žiarovka svieti, ale kábel nikde. To bol ich Harry Potter moment. Tesla veril, že raz budeme nabíjať všetko úplne bez káblov. Doslova chcel spraviť zo Zeme obrovskú powerbanku. A dnes? Máš na stole krúžok, položíš naň mobil, blik, nabíja sa. Tesla by si asi zatlieskal. Nice, konečne ste to dali dokopy. A potom by dodal. Ale prečo sa to hreje jak guľaš na jarmoku? Lebo áno, bezdrôt je pohodlie, ale zároveň je poriadne neefektívny. To, čo stratí, sa premení na teplo. A ak je niečo, čo batéria fakt neznáša, tak je to teplo. Predstav si, že tvoju baterku posadíš do sauny. Raz paráda, 10 krát ešte paráda, každý deň, to je čistá smrť. Takže čo s tým? Nabíjaj cez kabel, keď môžeš. Bezdrôt nechaj na chvíle, keď si lenivý alebo chceš vyzerať fancy. A hlavne, neklaď mobil na krivo na nabíjačku. To je doslova elektrický grill. Takže na budúce, keď položíš mobil na bezdrôt, spomeň si na Teslu. On sníval o svete bez káblov. Ale určite by nechcel, aby si z mobilu robil radiátor.